Budú stačiť 3 mesiace na to, aby som po podpise rezervačnej zmluvy predal svoj byt? Ak na kúpu novej nehnuteľnosti potrebujete predať napríklad byt, odporúčame dohodnúť sa s predávajúcimi, od ktorých nehnuteľnosť kupujete, v rezervačnej zmluve na takej lehote, ktorá vám dovolí predajnú cenu bytu maximalizovať. V praxi je aktuálne bežné dohodnúť sa na minimálne 3 až 4 mesiacoch. Ak vám predávajúci výjdu v ústrety, môžete sa dohodnúť aj na 5 až 6 mesiacoch a vyhnúť sa tak zbytočnému stresu. Je dobré si s predávajúcimi vždy ujasniť, že táto lehota je maximálna a že vašim cieľom je pristúpiť k podpisu riadnej kúpnej zmluvy čo najskôr. V prípade nečakaných komplikácií je po vzájomnej dohode v praxi možné túto lehotu predĺžiť. Proces, ktorý vás pri predaji bytu čaká, má niekoľko fáz. Od nastavenia ceny, predajnej stratégie, profesionálneho nasnímania a zverejnenia inzercie, až po nájdenie kupcu a dohodnutie sa s ním na zmluvných podmienkach. A to všetko v závislosti od jeho situácie, ktorú na začiatku predaja svojho bytu nepoznáte. Váš kupec môže takisto potrebovať niečo predať alebo vybaviť si hypotekárny úver. Myslíte preto pred podpisom rezervačnej zmluvy na to, že od rozhodnutia predať váš byt až po jeho odovzdanie novým majiteľom tiež môže prejsť 4 až 6 mesiacov. Aká je vaša skúsenosť s dĺžkou predaja bytu? Napíšte nám do komentárov.